No a Nissan Pulsar, ktorý sa vyrába vo fabrike v Barcelone, takže to práve hráč chce Barcelona. A v štartskupinovej fázi, ktorá bol vlastne predvčerom útorok, včera sa hrali ďalšie zápasy. A dnes máme na Driving Academy v Slovakia Ringu, takisto je jeden taký, ani nie event, ale takú kick-off challenge, v podstate v ranej show Rádia Express, v ranej show Remendex, bežala na celý týždeň taká súťaž, kde mali ľudia, ktorí teda počúvajú Radio Express, mali možnosť tipovať, či bude rýchlejší výkop Mariana Zemana, ktorý je náš ambasádor, alebo bude rýchlejší štart Nissanu 370Z Nismo. Práve v týchto momentoch to prebieha, že čoskoro sa dozvieme, kto to vyhral. Ľudia mohli tipovať na Facebooku buď Radio Express alebo Nissanu, alebo môžu vyhrať lístky na zápas na Bayern Mníchov Heisrim, ktorý je 5. novembra aj s cestou auditorním. Že takéto nejaké kuťomky budeme postupne pripravovať pre rôzne cieľové skupiny, že aj vy sa určite máte na čo tešiť. Čiže v podstate spolupracujeme aj s pánom Marianom Zemanom, ten bude ambasádor značky Nissan, čo sa týka UEFA Champions League. Čiže toto je nejaký taký začiatok nášho partnerstva, je to od nás taký úvod, aby ste chápali prečo, ako tu by sa rád tak futbolová zelená. Čím sa budete stretávať počas tých najbližších 4 rokov, či už pred futbalom, po futbale, alebo počas futbalu, počas tej prestávky, sme nový hrdý sponzor, takže máte sa na čo z našej strany tešiť. Teraz odovzdám omyselný výkon loptu pánovi Kovalskému, ktorý je regionálny raditeľ pre PR a komunikáciu v našom regióne. Yes, but actually, let's forget about football. No! I would like to say a few words about our core business, about our cars, because we are actually facing an avalanche of new products. My name is Krzysztof Kowalski, I'm PR director for the region, for Slovakia, Czech Republic, Hungary and Poland, and it's my great pleasure to be here today with you. So you could see many novelties of Nissan within last months, and today you will be able to experience some of the most important ones. Pulsar, which means our big return to main C segment. A car which is very important for us, will let us address product to biggest group of C segment users, will complement our offer of Qashqai and Electric Leaf. You will also see X-Trail, which is very different from its predecessor, but we believe that it has huge potential to be very successful in Europe. And Juke. Juke, which has been refreshed very significantly. It looks more sportier, it looks more elegant, but also it contains a lot of new technologies and actually it's much more functional than the first generation of Juke. Andrei will explain to you in details all these three cars, and one more actually at the end, electric LCV vehicle. So afterwards you will be invited to test drive all these cars. Thank you very much. Poďme si postupne povedať niečo o nich. Čiže našou najnovšou novinkou je Nissan Pulsar, je to C-čkový hatchback. Môžeme začať tým, prečo sa do tohto segmentu vraciame. Je to jednak napriek tomu, že tento segment je samozrejme najväčší, čo sa týka Európy. Momentálne tvorí 45% a v podstate ten predpoklad na najbližšie roky je, že sa bude dokonca ešte zväčšovať. Takže je to určite segment, ktorý treba mať plne pokrytý. Momentálne v tom segmente máme len model Qashqai, ktorý určite nepokrýva kompletne ten segment. Nie je to klasický konvenčný hatchback, takže preto tu bola potreba a jednoducho priniesť model Pulsar, aby sme vyplnili medzeruch našej modelovej podobe. V podstate segment B máme pokrytý modelný Nissanov Juke, na Juke je v podstate premiérový segment a takisto potom pokračujeme v segmente C, je Pulsar a Qashqai, X-Trail je v podstate na rozhraní tých segmentov. V každom prípade Pulsarom dokážeme ponúknuť zákazníkom auto, ktoré sme tu teraz nemohli, klasický konvenčný sedan, ktorý nám jednoducho chýbal a Qashqai určite, nebo Qashqai dokáže osloviť trošku iných zákazníkov, preto tu bola potreba priniesť samozrejme nový Pulsar. Nový Pulsar začneme dostupnými technológiami ako s dôležitým prvkom. Je to 5-palcový farebný displej, ktorý možno už poznáte z Qashqai, dostal sa teraz aj do Pulsaru, ukazuje vám z navigácie, z rádia,
všetko potrebné, čo ten vodič v danom momente potrebuje vedieť. Samozrejme ponúkame najnovšiu generáciu Nissan Connect, čo sa týka modelu Pulsar, je tam 5,8 palcová obrazovka. Budete to môcť vidieť aj potom pri skúšovných jazdách. Samozrejme Nissan ponúka moderné bezpečnostné technológie, čo sa týka Nissan Pulsar, ponúkame bezpečnostný štít, ktorý má vlastne varovanie pred slepým uhlom, pred vybočením z jazdného pruhu a takisto pri cúvaní nám detekuje pohybujúce sa objekty a čo je ešte teda najviac v tomto modeli je vlastne údzové brzdenie pri pohybe vpred, čiže pri nižších rýchlostiach auto automaticky začne najskôr vás upozorniť zvukovým signálom a to začne automaticky brzdiť. Takisto v tomto moduli máme panoramatický kamerový vypočovací systém, ktorý vlastne zabezpečuje už 4 kamery, ktoré sú umiestnené v spätných zrkadlách, pred tom a za mnou nárazníku vytvárajú vlastne 360 stupňový obraz okolo vozidla. A to funkcionuje aktivne stopy, to je takisto funkcia, ktorá vlastne pomáha spolu s ďalšími bezpečnostnými systémami to vozidlo držať lepšie a plynulejšie na vozovke. A poďme k motorom. Na úvod začneme launch s jedným dieselovým a jedným benzínovým motorom. Je to vlastne 1.5 s výkonom 110 koní, najnovšia generácia, s spotrebou len 3,6 litra. Čo sa týka benzínu, ponúkame vlastne 115 koniový turbo benzín, ktorý máme 1,2 litra. Takisto spotreba len 5, pri automate 5,1. Na jar budúceho roku mám príbudne aj 190 koniový turbo benzín. Ako novinka, samozrejme, toto je začiatok. Je to na úvod launchu, ponúkame tieto motory, v budúcnosti budeme prinášať ďalšie aktualizácie. A veľmi krátko k motoru 1.5 DCI, čiže v podstate ponúka krútiaci moment až 260 Nm, otáčka 1750, otáčka za minútu, 110 koní, budete si ho môcť vyskúšať, máme ho to pripravený. A potom veľmi v krátkosti manuálny motor 1.2 s dipte 115 koní, 190 Nm, 2000 otáčka. Môžeme prejsť k prekvapujúcej priestrannosti, čo určite by som možno, keby sme mali tie modely im dať nejaké prívlastky, tak Pulsar by som nazval ako najpriestrannejší. Sami to uvidíte, my si to tu aj ukážeme. Jednak je to, toto sú vonkajšie rozmery, čiže 4300 úložka a tak ďalej, čo je ale dôležité, má až 2700 mm rázvor kolies. To je to, čo mu dáva naozaj najpriestrannejší interiér v tomto segmente, pričom ponúkame 692 mm, čo je viac ako priemer segmentu C aj segmentu D na zadných sedadlách. Sami uvidíte, že naozaj je to obrovské auto, čo sa týka vzadu, čo je veľmi dôležité, nie je to na kompromis kufru. Je tu 385 litrov, je objem základného podržaného priestoru a pokiaľ by sme sklopili sedadla 1395 litrov, je najväčší, po sklopení sedadla je to najväčší komfort v triede. Samozrejme vďaka tomu, že tie zadné priestranky v tom druhom rade je obrovský, čiže keď ho sklopíme, tak vyskávame s tým jednoducho veľký vnútorný batožinový priestor. A samozrejme Pulsar má aj vynikajúci a dynamický dizajn. Je to v podstate spojenie DNA našich crossoverov. Čiže v podstate, tu ste to mali možnosť vidieť, tu určite preberá nejaké prvky z Qashqai UI X-Trailu. Samozrejme, že sa ich snaží dať do kompaktnejšej formy klasického Z-čkového hatchbacku. Môžeme sa na to pozrieť podrobnejšie. Typicky je náš taký charakteristický V-znak, ktorý sa vlastne ťahá celým autom, ako je tá bočná línia, ktorá prechádza od predných svetiel až vlastne od predného blatníka až po zadné svetlá. Čo sa týka zadných línií, tam máme samozrejme typické bumerangové zadné svetlá a dynamický zadný nárazník. V podstate cieľom našich dizajnérov bolo to, aby to auto vyzeralo, že je v pohybe, keď stojí, aby malo jednoducho taký dynamický exteriérový look. Pár podrobností o nejakých prvkoch, ktoré ponúka, sú to LED svetlá, zadný nárazník, tá spodná časť je karbonové vlákno, imituje, že má taký športový look. Ponúkame samozrejme od 16 po 18 palcové kolesa a ďalšie prvky sú chromové lemovanie, hmlových svetiel. Čo sa týka interiéru, samozrejme takisto ponúkame kvalitné materiály a čo je v tomto segmente určite takisto výborné, ponúkame aj multifunkčný kožený volant, ktorý používame aj v Qashqai či X-Trail, čiže v tých luxusnejších modeloch vyšších tried. V podstate toto bolo v skratke
o modeli Pulsar, kde sme si teda chceli predstaviť dostupné technológie, dizajn a samozrejme to prekvapujúcu priestranosť, ktorú budete môcť zažiť na tých testovacích jazdách. Poďme ďalej k modelu X-Trail. Model X-Trail v fiškálnom roku 2013 sme nie na Slovensku žiaľ, ale v celom našom regióne predali 500 kusov. A v každom prípade s novým modelom X-Trail, ktorý chceme osloviť určite širšie spektrum zákazníkov, máme ambíciu predať ešte viac. Takisto, čo sa týka X-Trailu, povieme si v krátkosti o dizajne, jeho veľmi praktických funkciách a takisto si povieme niečo o technológii a inováciách. A začneme teda tým dizajnom, to si tiež môžeme rozobrať. Sú to charakteristicky takisto tvar písmena B, ktorý sa ťahne od tej prednej mriežky až cez celú kapotu. Takisto model X-Trail ponúka LED svietenie charakteristické. Čo sa týka zadnej línie, v podstate model X-Trail sa tak postupne z predložného stále zlepšuje, aby tam jednoducho bol priestor na ten druhý a tretí rad sedadiel. Čiže takisto vďaka veľkým oblúkom okolo kolies, teda vlákninkom, pôsobí tak robustne a muskulárne tento model. Tu si môžeme pozrieť jeho aktuálne rozmery. A takto hneď prejdeme k tomu, ako sa to zmenilo proti predošlej generácie. Nestratil absolútne nič na svojich praktických vlastnostiach, čiže zachovaná je svetlá výška, čo mu samozrejme pridalo viac vnútorného priestoru, je väčší ráz vrchoviec, trošičku je dlhší, čo sa týka výšky, tam to zostalo zachované. Tento model naozaj vôbec nie je menší ako ten predošlý a nestratil takisto žiadne off-road schopnosti, čo budete mať možnosť dnes vlastne si sami vyskúšať. V porovnaní s modelom Qashqai je X-Trail je skutočne väčší, preto máte možnosť vidieť, jednak je vyšší, má dlhší rázvor, je dlhší aj vyšší. Je to jednoducho skutočne väčšie auto. Veľká zmena je dizajn interiéru. Tam sme naozaj spravili kus práce, je pôsobí o mnoho luxusnejším dojmom. A sú tam použité naozaj kvalitné materiály, prešívanie, či už stredovej opierky a čalúnenia dverí je dvovité, spevnené, aby naozaj niečo vydržalo. A takisto celý ten pod z toho interiéru je taký luxusnejší, sú tam použité lesklé plochy, alebo chromové lemovanie okolo výduchové tracích otvorov. Samozrejme, tak ako sme si ukázali aj pri Pulsari, takisto je tu k dispozícii tento displej. Čo je novinka, tak máme ponúkame samozrejme panoramatické strešné okno, proti Qashqai toto okno sa dá aj otvárať. Nie je len presklená strecha, je to naozaj skutočné okno. Môžeme pokračovať aj praktickými funkciami. Má 660 mm na zadných sedadlách, čo je veľmi praktický a preto je veľmi funkčný, že tie zadné sedadlá sa dá posúvať až o 26 cm. Čím sa dá rôzne modifikovať, modulovať ten vnútorný priestor. Teraz sa v podstate bavíme o tej 5-miestnej verzii, ukážeme si samozrejme, ako to vyzerá pri tej 7-miestnej. Takisto ponúkame vynikajúci spôsob, ako si uložiť batožinový priestor, voláme to Divide and Hide. Sú to vlastne dve samostatné takéto dosky, ktoré sa dajú modulovať až 9 rôznymi spôsobmi. Ako budete mať možnosť vidieť a môžete si tak oddeliť mokré predmety, až pínavý, mokré, čistý. A jednoducho môžete si ten batožinový priestor nastaviť, ako vám vyhovuje, môžete si ho takto rozdeliť. Jednoducho je to veľmi praktické, pokiaľ nechcete, tak tým dostanete úplne na dno a som to neoprivnie váš batožinový priestor. Keď samozrejme nový X-Trail, čo je novinka, ponúka 7-miestne prevedenie, v tom prípade samozrejme ten batožinový priestor nie je až taký modifikovateľný, ale teda pri dispozícii sú ďalšie dve sedadlá v treťom rade. Čo je veľmi pozitívne a dobré, že nový Qashqai, nový X-Trail má tým, že v podstate má ešte dlhší rázvor a v podstate celá tá silueta stúpa, dosiahli naši inžinieri to, že majú tí ľudia, každý pasažier má dobrý výhľad. V podstate každý jeden pasažier sedí stále vyššie a vyššie, čím si vlastne v podstate zabezpečený výhľad ako v kine. Je to takisto, keď som povedal, že Pulsar je najpriestrannejší, pri X-Trail by som použil, že je najpraktickejší. Pokiaľ sklopíme ešte aj predné sedadlo, tak budeme prepravovať až 2,6 metra dlhé predmety. Novinka sú zadné elektrizované dvere. Samozrejme, toto funkcie je možné využívať aj pomocou inteligentného kľúča, ktorý má toto tlačidlo na otváranie a ďalej.
poďme ešte k nejakým technológiám a inováciám. Samozrejme, Xter bol typický svojím pohonom 4x4, o tento pohon samozrejme neprišiel. Ponúka sa aj vo verzii len s pohonom zadnej nápravy, ale samozrejme ten najžiadanejšie verzie je už 4x4, čiže je tu dostupný náš pohon pohonom 4x4, kde si môžete prepínať režimy predný náhon, automatika alebo náhon obidvoch náprav. Bezpečnostný štít v moderní Xtera je samozrejme najkomplexnejší, okrem tých funkcií, ktoré ponúkal Pulsar. Máme samozrejme ešte ďalšie, ako je napríklad automatické prepínanie svetiel, rozpoznávanie dopravných značiek, podpora vzdialenosti vodiča, keď to auto vyhodnocuje, v podstate vás poznáva jazdný režim, ako sa správate. A pokiaľ vidí, že to je nejaké veľmi iné oproti tomu vášmu normálu, tak vás na to upozorní, že niečo nie je v poriadku. Čo sa týka motorov, novinka sú motory, ponúkame teda na úvod, pri uvedení na trh budeme ponúkať motor 130 koní diesel, je to s objemom 1,6 litra a neskôr na jar príde, možno už aj skôr, príde benzínový motor 1,6 s výkonom 163 koní. Čo je ale samozrejme výborné, tento motor má o mnoho nižšie emisie aj spotrebu. A keď si ho porovnáme, krútiací moment je taký istý, ako mal predchádzajúci 2 liter, len ten krútiací moment dosahuje už pri nižších otáčkach. Takisto bola vylepšená naša automatická prevodovka, kde bol vlastne zmenený hardware aj software. A simuluje v podstate dvojspojkovú 7-stupňovú prevodovku, má o mnoho rýchlejšiu odozvu, rýchlejšie reakcie. Pokiaľ by ste mali nejaké technické otázky, čo sa týka prevodovky, tak môj kolega Adrian Minarik, náš technický špecialista, nám ich veľmi rád zodpovie. Vďaka tomu, že sme použili naozaj najnovšiu generáciu tohto motoru, znížili sme spotreby a emisie až o 18%. Je to v podstate tak kombinovaná spotreba pri prednopolke iba 4,9 litra pri tomto motore. Čiže keď si to zhrnieme, X-Trol by som nazval, že je v podstate naozaj taký najpraktickejší, je to vozidlo do terénu, na cestu, do mesta, kamkoľvek ho proste potrebujete. Ponúka vám dynamický crossoverový dizajn s prvkami SUV, a takisto prakticky priestorný interiér, ktorý sa dá naozaj veľmi modulovať rôznymi spôsobmi a samozrejme, čo je pre našu značku typické, ponúkame technológie a inovácie, ktoré ľuďom podnesú len pre bezpečnosť, ale jednoducho im spriemňujú život v tom aute. Môžeme pokračovať novým Jukom. Prepracovaný Juk, bola zmenená predná časť, zadná časť, pridané rôzne prvky. Samozrejme, poďme sa k tomu pozrieť bližšie. Je to náš druhý najúspešnejší model, čo sa týka predajnosti. Od jeho uvedenia na trh v roku 2010 sme predali až ako 500 000 kusov. Ale čo je možno ešte podstatnejšia informácia, že až 85% zákazníkov, ktorí si kúpia nový Juke, sú naši noví zákazníci. Čiže je to model, ktorým vstupujú, spoznávajú našu značku a potom ďalej môžu samozrejme rásť z našej ďalšej modely, ako Lukáška či Xtrail. Poďme sa pozrieť na neho podrobne. Najskôr si pozrieme design, potom si pozrieme nejaké technológie, v krátkosti nebudem to opakovať, keďže tie technológie sa v našich vozidlách opakujú. A samozrejme si pozrieme niečo o motoroch, kde je tá ponuka trošku širšia a bohatšia. Čiže začneme tým dizajnom, v podstate prepracovaná bola predná časť, máme nové svetla, ktoré majú LED, denné svietenie, xenonové svetla, bolo prepracované prezmi nárazmi, takisto táto mlieška chladiča je v novom dizajne. Ako som spomenul, nové LED svetla, alebo xenonové svetla, ktoré sme dovtedy v ponuke nemali s predložným Jukom. Čo sa týka zozadu, tam bol prepracovaný celkom zadný nárazník a takisto boli samozrejme tieto svetlá v tvare bumerangu dostali LED technológiu. Čo sú novinky? Toto je momentálna ponuka nového Juku 10 farieb, z toho sú 3. Sú tu táto žiarivá žltá, modrá a červená, čiže také typické pre toto auto, keď si to vrátim aj ven, toto sú, by som nazval, také štandardné farby, ktoré sa používajú na rôznych modeloch a pridali sme naozaj také živšie farby, ktoré ten model charakterizujú a ako vám ukážem ďalej, model je typický tým, že máme naozaj vysokú alebo veľkú paletu personalizácie, možnosti toho, ako si ho prispôsobiť, ako si ho ušiť na mieru a tam jednoznačne pasujú veselé farby.
keď si to niekto chce takým spôsobom upravovať. Voláme to Nissan Design Studio, alebo teda dizajnové štúdio Nissan, ktoré vlastne ponúka širokú paletu personalizácie. Tieto štyri farebné kombinácie, čiže červená, čierna, biela, žltá, sú dostupné priamo z fabriky. Tie sa dajú jednoducho objednať rôzne exteriérové alebo interiérové balíčky, si môžete objednať priamo z fabriky. Čiže rovno z fabriky vám príde auto tak, ako si ho nastavíte. Potom je tu ďalšia paleta ďalších farieb. Tie isté prvky vám je potom dealer priamo v predajni a vlastne personalizovať podľa vašich potrieb. A tam ponúkame ďalších 6 až 7 farieb, ktoré sú k dispozícii potom na inštaláciu tých prvkov priamo od tohto dealerstva. Tieto sú výslovne priamo z fabriky. V podstate exteriérny balíček zahŕňa kolesa a v podstate takéto farebné lemovanie svetiel, spätné zrkadlá, takisto pri hlavkách je využitá táto farba. Čo sa týka interiérneho balíčku, tak sú to prešívanie sedadiel a ako vám ukážem na inom obrázku, sú to rôzne interiérové prvky, ktoré si viete jednoducho zvoliť do farby, ktorá vám vyhovuje. Čiže tu si vám ukážem, aké sú rôzne motnosti. Samozrejme, logicky nemáme to správne, takže na čierne by ste si mohli dať čierne prvky, to je na logiku. Čiže nemôžete nikdy kombinovať farbu exteriérovú farbu s prvkami, ktoré sú vlastne k dispozícii ako personalizované. Čo sa týka interiéru, to si môžete pozrieť. V podstate tie žlté prvky sú všetky prvky, ktoré sa dajú vlastne personalizovať, čiže výduchy, stredová konzola, výplňa dverí, takisto radiaca páka. Tam si takisto môžete vybrať z tých 4 základných farieb, ktoré vám príde rovno z fabriky, alebo sú ďalšie ponuke na inštaláciu. Takto vyzerajú vlastne personalizované interiéry, aj prešívanie sedadiel. Novinkou, čo sme doteraz ponuke nemali, je otvárateľná strecha, čiže strešné okno. A čo je teda veľmi veľkou výhodou, to okno sa otvára vlastne von, tým vôbec neobmedzuje vnútorný priestor pre pasažierov. A veľmi významná zmena je aj batožný priestor, v podstate vďaka tomu, že sme prerobili všetky plasty, všetky tieto výplne, všetko, čo šlo v batožnom priestore, tak sa nám podarilo pri pohone predných kolies zväčšiť batožný priestor až o 40% a tvorí to momentálne 354 litrov. A naozaj môžete si to potom aj vyskúšať, tie vozidlá sú veľké, môžete si to vyskúšať, to nejaké kufre, zmestia sa tam teraz naozaj dva veľké kufre bez nejakých problémov. Takisto model Juke je typický technológiami, teda Nissan je typický technológiami a model Juke samozrejme nevynímajúc. Je to ten nový Nissan Connect, model Juke ako jednoduchý Pulsar ponúkame 5,8 palcovú obrazovku, model Qashqai aj 7 palcov. Samozrejme, najnovší Nissan Connect je aj pripojiteľný s Facebookom alebo s Googlom. Ďalšie aplikácie a ďalší je pripojiteľnosť nášho Connectu bude samozrejme nasledovať, ale už dnes tam môžete zdieľať svoje posty na sociálnych sieťach. Takisto v Juku sme doteraz nemali 4 kamery, ale len jednu cúvaciu kameru. S novým Jukom prichádza vlastne tu naše AVM, hrávý monitor, čiže panoramatický kamerový systém, ktorý dokáže vytvoriť 360 stupňový obraz okolí vozidla. Čiže v modeli Juk je to už teraz k dispozícii. Takisto tu máme náš bezpečnostný štít, modeli Juk, ponúka vlastne 3 funkcie, detekcia pohybujúcich sa objektov, varovanie pred výbočným z jazdného pruhu a pred objektami v slepomodle. Poďme trošku k motorom. Žlté motory, ktoré vidíte hore, sú nové. Tie sú, jednak 1.2 je úplne nová, to sme teraz v ponuke nemali, a táto 1.2 turbobenzín nahrádza 1.6 so 117, ktorá má výkon 117 koní. Tá nám stále zostáva v ponuke, ale len s automatickou prevodovkou. Novinka je takisto prepracovaný motor 1.6 Dicte, ktorý jednak má teraz nižšie emisie, nižšiu spotrebu a ešte lepšie odozvy. Ponúkame buď manuálne alebo automatické prevodovky a teda vo verzii s automatom aj štvorkolku. Toto je v podstate najnovšia novinka, čo sa týka motorov. V ponuke modelu Juke je to teda 1.2, takisto je tu k dispozícii, keby ste mali záujem si to pokúzali aj chceli vyskúšať, nie je to problém.
a samozrejme vďaka nižšiemu objemu motora, ako bol to jeho predchodca, má nižšie emisie a nižšiu spotrebu a kotiaci máme diaž 190 m. V tomto aute naozaj teda ten motor je pre toto auto naozaj výborný a ak vyskúšate, tak vidíte, že naozaj tá odozva, tie reakcie sú veľmi príjemné. Keď si to zhrnieme, je to opäť o unikátnom dizajne, naozaj ľudia si Juke kúpujú hlavne kvôli tomu dizajnu. Je proste unikátny a nepodobá sa to auto na žiadne iné. Kúpujú si ho preto, že ponúka vyspelé technológie, čo sa týka bezpečnosti, aj pohodlia a komfortu jazdy a samozrejme preto, že ponúka zaujímavé aj dynamické motory. A poďme ešte k našej poslednej novinke, a to je teda elektrická NV200. Je to vlastne, v podstate týmto modelom sme sa snažili spojiť a NV200, ktorá je v podstate bola International Van v roku 2010 a s pohonným ústrojenstvom modelu Leaf, ktorý bola v tom roku 2011, že v podstate pohonné ústrojenstvo modelu Leaf sme inštalovali do modelu NV200. Tým pádom bola prepracovaná v podstate celá predná časť, samozrejme, že nebol dôvod na rôzne výduchy pre nasávanie vzduchu a podobne, keďže to je elektromobil, takže bola prepracovaná zadná časť, trošku aj zadný nárazník. To auto oproti klasickej NV200 má aj bohatší interiér, to vybavenie je také trošku luxusnejšie a komfortnejšie. Budeme ho ponúkať vo verzii Kombi Van. V podstate toto auto budeme launchovať už čoskoro. A v podstate sú už len posledné rokovania o definitívnych finálnych cenách pre náš región a v podstate sme pripravení toto auto mať k dispozícii u našich elektrických predajcov. Tými sú vlastne v Bratislave a Žiline. Momentálne máme dvoch ED predajcov, ako ich voláme, ktoré sú upravnení servisovať a predávať či modely, alebo už o chvíľku aj model NV200. Čiže je to vysané NV100, dorazí na náš trh. A samozrejme tie ceny, pokiaľ budú schválené do najbližších dvoch týždňov, budem vás informovať o tom, na koľko stojí verzia Kombi a koľko stojí verzia Van. Samozrejme ako pri Leafe, pod logom Nissan sa skrýva vlastne priestor, kde sa zapája najviac zariadenie. Čo je ešte, aby som sa vrátil, čo je typické, trošku bola trošku samozrejme upravená, má napríklad modré LED svetlá, ktoré vlastne sú vlastne v súlade s tým, že modrá je taká typická auta elektrovozidiel, či už bola pri Leafe, alebo aj pri tejto elektrickej NV200. Veľmi v krátkosti k rozličným spôsobom dobíjania, vy to už asi veľmi dobre poznáte. Najrýchlejší spôsob je použiť rýchlo nabíjačky, kde v podstate na 80% to bude za 30 minút. A druhý spôsob je nasilná nabíjačka doma, tam to záleží od možností domácnosti. Tam sú dva typy, buď sa nabíja za 4 alebo za 8 hodín a samozrejme dá sa nabíjať úplne klasickou domácou zásuvkou, tam to trvá 12 hodín, tam to trvá trošku dlhšie. Čo je ale veľmi pozitívne, Slovensko je, čo sa týka tých rýchlonabíjacích staníc, na tom veľmi dobre. My sme v podstate aj, je to tak, to je trošku skreslené, sme druhá krajina v Európe, ktorá má pokrytú diaľničnú sieť. Po Estonsku. Má to, áno, vieme prečo to tak je, napriek tomu tých 15 nabíjacích staníc je naozaj veľmi zaujímavé. Tu vidíte vlastne to rozmiestnenie. Je možné, aj sa to už zrealizovalo, s modelom Leaf prejsť z Bratislavy do Košic. Je to možno najkomfortnejší spôsob, nebude to trvať toľko hodín ako s bežným autom, ale nie je to problém, pretože tie jednotlivé vzdialenosti medzi tými nabíjačkami sú nikdy není viac, ako je ten dojazd do vozidla. Vždy menej sú okolo 100 km, maximálne vzdialenosť je 120, niekedy na 80. Že viete, samozrejme, trošku by ste sa museli zastaviť, ale viete prejsť presne až do Košíc s tým, že tie rýchlonabíjacie stanice, samozrejme, toto nie je finálna fáza, je tu ambícia ich vlastne rozvíjať ďalej. Vlastne tieto rýchlonabíjacie stanice boli postavené v spolupráci so značkou Nissan, takže
tam Nissan zákazníci to môžu čerpať momentálne zadarmo to na jednej z tých najviacich staníc. V dispozícii bude vlastne, budú dve verzie zadných dverí. Buď sú to vlastne francúzske asymetrické dvere, ktoré sa otvárajú do bokov, alebo sú to dvárne výklopné dvere a tie sú buď so sklenením oknom, alebo proste sú celoprechové. Takisto, čo sa týka bočných dverí, buď bude k dispozícii verzia s jednými otvárateľnými bočnými dverami, alebo aj s dvomi. Poďme si ešte pár vecí povedať k tomu vnútornému priestoru, že je tu možnosť mať verziu s dvomi sedadlami alebo s piatimi sedadlami. A čo je veľmi pozitívne, tak v podstate model N200 nemá žiadne, nestráca žiadne užitkové vlastnosti oproti štandardnej NV200. Čiže naozaj môžete tam naložiť až 770 kg, postupne si to ukážeme. Jeho využitie je naozaj rôznorodé, tým, že je to elektromobil, môžete ho využívať či už pre mestské úrady, letiska, kvetinárstvo, univerzity, školy, naozaj je to veľmi pekné príklady kvetinárstvo, kde v väčších krajinách sú veľkosklady, ktoré sú ako u nás, máte už niektoré obchody, kam môžete vojsť rovno autom a nakladať si tie veci rovno do auta, tak do týchto veľkoskladov v väčších krajinách na západnej Európe vás nepustia s normálnymi autami, ale s elektromobilmi vás tam pustia, pretože neškodíte tým rastlinám v tom sklade. Takže sú tu určite také prvky podnikateľskej sfére, oblasti, kde toto auto určite má využitie. Takisto tento model bol už reálne skúšaný rôznymi zahraničnými veľkými firmami, ktoré ho vlastne skúšali v reálnych podmienkach. Teraz ešte pár vecí k tým vlastnostiam toho vozidla. Čiže v podstate ten vnútorný objem je až 4,2 m kubického. 4,56 m je dĺžka celého vozidla, ale až cez 2 m je ten vnútorný priestor, čiže je tam možné naložiť až 2 europalety. A to zaťaženie môže byť až 770 kg. Naozaj toto vozidlo nestráca nič proti klasickej NV200, akurát je samozrejme úplne tichučké a 100% elektrické. Takisto tá nakladacia hrana 50 cm je proste praktická, nie je to veľa a veľmi dobre sa s tým manipuluje. Batérie sú uložené vlastne takisto ako pri podvozku, čo vlastne ako budete môcť tú NV200 vonku vidieť. Vôbec nejako nie je to na úkor absolútne žiadneho vnútorného priestoru, či už batožinového alebo interiéru pre pasažiera. Takisto model Leaf je samozrejme tichší ako bežné vozidla, je to len 26 decibelov, takže jeho využitie je určite možné aj v noci, v miestach, kde je nejaké obmedzenie vzhľadom na hlučnosť vozidiel a podobne. Elektrická N200 je trošku bohatšia, čo sa týka interiéru a všeobecne tej výbavy. Máme tam prvky ako inteligentný kľúč, Bluetooth, vyhrievanie sedadiel, automatické stierače, automatické zapnutie stieračov či svetiel, čo mnohé z nich teda v klasickej NV200 nenájdeme. Takisto samozrejme nezaostáva, čo sa týka kvôli bezpečnostných prvkov. Ponúkame samozrejme ESP, meranie tlaku v pneumatikách, tempomat, Hill Hold Assist, čiže asistent pri rozdvíhaní do kopca. Myslím, že z mojej strany je to pomaly už všetko. Ešte takáto veľmi krátka ukážka, že naozaj je tu až 40% úspora proti nafte a tá elektrina jednak jej to spotrebuje menej a to je bezpečné. Samozrejme ten stupeň je trochu vyšší, ale z toho hľadiska je užívanie elektrickej energetiky mnoho lacnejšie ako bežného vozidla s bežným spalovacím motorom.